Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa z série modovaný portál. Tentokrát tu máme iný mod. Väčšina z vás si asi pamätá sériu Liquid Lasers, keďže to nebolo ani, keďže to boli tak 2 mesiace. Ale tu nás sme začali a to pozná hru Splatoon, tak ten mod je vlastne o tej hre, že mám schopnosti ako on. Ale tento tutoriál skipneme. Tento tutoriál skipneme, lebo už sme to raz išli, takže to sa asi vystrihne, alebo pokiaľ má editor pocit, že by to tam malo byť, tak to tam môže nechať. Ale tento tutoriál dajme head. A toto vyzerá ako jediný mod. No nie jediný, lebo už som jeden dohral. Ale ako jeden z mála modov, ktorý sa reálne dá dohrať bez cheatov alebo používania speedrun taktík, ktoré ja nepoznám, maximálne CFG, čiže glitch, že môžem lietať, keď som v tom tuneli, či jak sa to volá, v tom modrom aktivietore, ktorý je až ku koncu hry. Because of the technical difficulties we are currently experiencing, your test environment is unsupervised. Before re-entering a relaxation vault at the conclusion of testing, please take a moment to write down the results of your test. An Aperture Science Reintegration Associate will invite you for an interview when society has been rebuilt. Ako je ešte jeden, ktorý by nemal byť úplne ako... If the Earth is currently governed by a manner of animal Není king, to, sentient že... cloud, or other governing body that either refuses to or že is tie incapable of mody listening nejdú to dohrať. To nie, ale... Väčšina z týchto modov je pre mňa ťažká. Napríklad, keď je ten jeden taký mod som hral, ktorý mi jedna už časť na konci vôbec nešla. Vieš, že už úplne na konci som bol a sa to zabugovalo. A zatiaľ som iba jeden mod dokončil. To je asi aj to, že som veľa modov nehral. A jeden ďalší mod je taký, že potrebujem perfektne položiť tie portály, lebo ich pokladám tak asi takúto kúšku pred teba, že vlastne niekde tu by bol tu otvorený, ale vo vzduchu. A future Aperture Science Entitlement Associate will initiate the appropriate grievance filing paperwork. Ten by sa dal, ale musel by som mať dobrý aim. A musel by som takto robiť skoky, že bum bum, si skákať hore dole. Takže to by bolo tiež ťažké. Koniec, kecania, konečne máme Portal Gunu. Ide sa normálne hrať. A za chvíľu aj využívať ten mod. Left Portal.
challenge tohto modu bude použiť čo najmenej portálov a využívať ten mod. OK, toto nevyšlo, ale prvá mapa s portál gunom, žiadny portál netreba. OK, tu je trošku problém s tým bordelom, ale si to už tam pripravil som portálu a idem. Nevadí. Hop. Hej. Počúvaj. Počúvaj ma sem. Tak. Prečo som to robil? Nie, Great work. Because this message is pre-recorded, any observations related to your performance are speculation on our part. Please disregard any undeserved compliments. Tu nám musím použiť. Tu nám musím použiť laser, lebo je to skoro príliš tlusté. Teda portal. Som ho farbil dvere. Aj seba som ho farbil. If the Enrichment Center is currently being bombarded with fireballs, meteorites, or other objects from space, please avoid unsheltered testing areas wherever a lack of shelter from space debris does not appear to be a deliberate part of the test. Hej. Moje, počúvaj. Prečo nemôžem Prečo to nemôžem proste pretiesť? Ten mod je asi zabugovaný alebo niečo, lebo keď som sa pozeral na ten mod, tak som cez to normálne mohol pretiesť. Ako vtedy cez to sklo. Uj. Fotosynthesis. Ups. Ja som trošku nevypočítal. Brr. Well done. The Enrichment Center reminds you that although circumstances may appear bleak, you are not alone. All Amateur Science personality constructs will remain functional in apocalyptic low-power environments of as few as 1.1 volts. Crouch, z ktorým tečiem do toho. Co to bolo? This next test applies the principles of momentum to movement through portals. If the laws of physics no longer apply in the future, God help you. Momentum my ass.
As I said, momentum my ass. Opa. If you are a non-employee who has discovered this facility amid the ruins of civilization, welcome. And remember, testing is the future, and the future starts with you. Okej, tu mapę budeme musieť skaknúť. No a potom sa vrátim späť.